Ahojte kamaráti, vítam vás v ďalšej časti Home Kitchen Stories a dnešnou hostkou bude skvelá, krásna, mladá dáma, Ľudská Wagnerová. Vítaj. Ahoj, Ľudská. Ahojte, ahoj. Čau, ďakujem veľmi pekne, že si prijala moje pozvanie. Ďakujem za pozvanie. Veľmi rád, veľmi rád. Máš krásny profil a veľmi úspešný a vôbec som netušil, že si taká skvelá. Že si vydala 10 kníh a že proste robíš krásne recepty, feed recepty. Prezrad nám, ako sa volá tvoj profil? Feed recepty. Feed recepty. Áno, všetko spolu, áno. Áno. A si tam ako Lu Wagner. To je moje osobné, hej. To je tvoje osobné. Dobre, tak poďme rovno na recept a potom budeme kecať. Tak čo si pripravíme? Super. Tak dneska som si pripravila pre vás recept cestoviny s pestom z červenej repy. Bude to taká odľahčená verzia pesta, pretože v peste klasicky je základom ten tuk, hlavne olivový olej a orechy. A tu bude základom tohto pesta červená repa, ktorá poskytne tomu pestu objem aj tekutiny, čiže toho tuku treba pridať naozaj oveľa menej. Tým pádom sú tie cestoviny oveľa viac fit. Dáme si na cestoviny aj lososa, aby to bolo také zaujímavejšie a chuťovo ešte viac prepojené, takže... Super, teším sa. Dobre, a pestovom vidím, že tam máš vlaské orechy, áno. Kozí syr, áno. Kličky, cesnák, takže klasicky tak. Potom cesnákom, citrónová kôra, oliváč, bazálka. Super. No poďme pomaličke na to kľudne, môžeme začať pripravovať a ja ťa budem vyspovedávať. Juhu! Takže... Poďme na to teda, vysvetli nám tvoj recept, prosím, pekne. Tak, v podstate môjim cieľom je zjednodušovať ľuďom zdravé varenie. Aj toto je taký zjednodušený recept a úplne rýchly a jednoduchý. Potrebujeme cviklu v prvom rade. Odporúčam si ju kúpiť ešte v surovom stave a predvariť. To trvá asi tak hodinku. My sme už kúpili predvarenú cviklu. Môžete kľudne použiť aj túto rýchle riešenie, ale tá surová cvikla má predsa takú ešte plnšiu chuť. Čiže cviklu si vlastne nakrájame na drobno, potom ju v mixéri rozmixujeme s orechmi, s citrónovou šťavou, bazálkou, trochou oleja, 1-2 lyžice úplne stačia a s prelisovanými strúčikmi cesnaku a pridáme trošku soli a čierneho korenia. Kozí syr môžeme potom nakoniec vmiešať do tohto pesta, ktoré sa nám vytvorí, alebo ho môžeme v podstate servírovať iba na vrchu cestovín, ale odporúčam ho vmiešať do pesta, pretože bude také ešte kremovejšie a ešte lahodnejšie. Cestoviny si klasicky uvaríme, my tu máme čerstvé fettuccine, ako sa to skloňuje, fettuccine. A lososa si pripravíme na panvičke. Dobre, super, teším sa. Ja orechy, keď môžem dať malý tip, tak nás výrazne nechutí. Ja si všetky orechy opekam. A tým pádom vlastne vyťahneš eterické oleje a skaramelizuješ ich a majú vlastne takú silnejšiu, hutnejšiu chuť. Ale možno, že do tohto receptu to nemá byť ten hlavný aktor, by som to povedal. To je cvikla, takže asi tá by bola výrazná a by bola pekná. Super, ale je to skvelý tip. Je to skvelý tip a napríklad mne sa ku cvikli, ja som dával aj v reštauráciách, kde som robil všade, údený olej. Sám som si ho zaudil, že nedá sa asi kúpiť. Vždy, keď grillujeme, tak potom si vlastne namočím takú štiepku alebo piliny do vody, aby pekne len tak tleli. A keď mi už mám takú pahrebu, tak hodím tie piliny tam a v podstate všetko si pozatváram, aby to jemne len tak dýchalo, aby sa to nezadusilo. A to vlastne v podstate potom údim si tam od olivového oleja, sol, čokoľvek chce si údiť. Minule som tam aj mozzarellu údil napríklad. Wow. Ale to asi, to je len taký... Fajnšmekerský typ. Hej. Cesnáku koľko ti bude stačiť? Toto úplne v pohode. Stačí? 2-3 strúčiky úplne stačia. Hej. Tak dáme 3. Nie je príliš cesnakové, super. Bazálka je umytá? Bazálka je umytá? Hej, super, dobre. Takže si dám rovno takto hrnček. Pripravím aj lososa. Už pastu máme. Môžem nakrájať cviklu, alebo to nechám na teba tu? Alebo ja to kľudne nakrájam. Dobre. Sa nezašpínim. Ja som tvoj súšev, ja som tvoj pomocník. Ďakujem. Takže len nakrájať na drobno cviklu. Stačí takto, či menšie? Stačí, hej. To sa rozmixuje. Môžem rovno tam? Môžeš rovno tu, hej, ťa poprosím. Dáme na spodok. Potom tu dáme cesnaky, v podstate 50 gramov orechov vlašských. A vlastne tento recept si môžu nájsť v tvojej knihe, hej? Áno, v mojej knihe Feed recepty obedy a večere, aj na stránke feedrecepty.sk pod názvom, myslím, cestoviny s pestom z červenej repy. Ja som ani nevedel, že ty si taká úspešná autorka.
Koľko máš kuchariek? Myslím, že 12. 12, hej, ale robím to už 10 rokov teda, takže sa to nazbieralo. Zhruba každý 10 mesiacov jedna knižka. Zhruba, hej, jeden rok som sa hecla, som robila 3 naraz, ale tam to bolo, že som robila aj DR, že proste iné koncepty, preto hej, sa to tak nazbieralo. Ďakujem krásne. Môžeš, hej, šťava, super. Dobre, dáme tu ešte citrónovú šťavu z polky citróna. Ak chceme intenzívnejšie, môžeme dať aj kôru, teda ako si odporúčil. Jasne. No a olivový olej, ja tu mám 2 lyžice olivového oleja. To je viac menej pre takú lahodnejšiu chuť. No a ešte takú hrst. To je zdravý tuk olivový olej, nie? Hej, jasné. Olivový je najzdravší v podstate, však aj v mediteránskej kuchyni sa používa. Naozaj, ja pripravím ešte toho lososa. Áno. A povedz nám ty teda, Ľudská, ako si začala? Si mi spomínala, že si není vyučená v obore, ale že v podstate to robíš už teda veľmi dlho a čo som si pozeral tvoj profil, aj fotky, aj všetko recepty, tak teda klobúk dole. Ďakujem, sa veľmi teším a cením si to teda od teba. Hej, si šikulka. Ďakujem. Tak začala som tých 10 rokov dozadu. V podstate moja motivácia prvotná bola dobre sa cítiť a dobre vyzerať a nejak lepšie sa stravovať, lebo tie stravovacie návyky akože z detstva nie sú ideálne, aj keď rodičia sa snažili. A potom som sa odsťahovala na výšku do Dánska a tam som do Dánska? Áno. OK. Tam som študovala marketing, nie teda kuchárčinu. V Kodani? Nie, v inom menšom meste Aalborg. Tam je pivo odtiaľ Aalborg, ne? Áno, majú pivo, hej. Dobrý si. Hej, to potom tak... I know my stuff. Super. Dáni sú frajeri. Sú, hej, oni vedia. A hlavne, čo sa týka takej tej naturálnej kuchyne, že odtiaľ to prišlo vlastne aj z domy, že René Redzepi, taký iný štýl tomu prišiel. Tak oni majú veľmi kvalitné tie farmárske potraviny a sami veľa sa tomu poľnohospodárstvu aj chovu zvierat venujú. Čiže toto veľmi pomáha, no. To je škoda, že tu na to až tak nie je podporované, ale... Všetko závisí, ja si myslím, ja to stále tvrdím, že všetko závisí od vlády. Že keď nemáme podporu od štátu, tak to potom ide ťažšie, no. Tie súkromné sektory sú není také silné. Je to tak a presne tam to vidno, ten rozdiel, no majú kvalitnú stravu. Môžeme si to rozmixovať? Dobre, áno. Tak poďme na to, 3, 2, 1, teraz budeme hluční. Musíme dostať nejakú tekutinu z toho, vieš? Hej. A potom už to pôjde. Dobre, myslím, že super, hej. Ešte ten kozí sír a soľ, hej. Také fresh je to aj, že... Hej. Aj trošku jemne cesnakové, ešte by som možno, že citrónovú šťavu. Citrónovú, možno. Dobre, pesto máme rozmixované teda, takže trošku ešte kozieho syra dáme dnuka, aby bolo ešte jemnejšie. A trošku necháme na vrch. Tak. A ja idem na lososa už, máme pavicu, máme rozohriatú. Netreba sa báť ryby, veľa ľudí sa bojí si robiť. A lososa je úplne jednoduché. Kožou je pekne spracovaná, je očistená. Ideme hrubší kus dole a vždy kožou dole. Teraz počkám chvíľu, lebo tento kúsok je hrubší, je vyšší ako tento. Pravda, hej. A bude rýchlejšie spravený. Tento bude rýchlejšie spravený, takže aby to bolo navzájom, ako dáme tak o minútku, dáme ten. A ty ho potom ani neotáčaš? Otáčam. Otáčaš? Dobre. Ale... Začíname kožou dole. Áno, kožou dole a tam ho budeme opekať celkom dlho. No a pasta sa nám varí, pripravíme si cedidlo. Taniere máme. Super. Easy peasy. Moc easy. No a ja dávam, keď si opekám mäso alebo v podstate čokoľvek, alebo aj ryby, tak pri konci si dávam, keď otočím teraz na druhú stranu, dávam maslo. A to maslo vlastne sa odpojí tu, vlastne tie mliečne zložky, čo sú tam. Tie sa skaramelizujú a vytvorí nám to takú krásnu oreškovú chuť nám to vytvorí. Takže skúste aj na stejky, na mäso, kúra, keď si opekáte steak, pri konci si hoďte kocku masla a bude to super. A takisto na rybky. Takže rybku môžeme otočiť. Už vidíš, jak ti to pekne stúpa. Tuto už pekne, že už sa zafarbila. Tak už v podstate už vidíš, že nemusíš ani otáčať a už vidím, že už ten losos bude z jednej strany už bude hotový. Takže pozri sa. Krásne, vidíš? Krásna chrumkavá koža. Kto chce, tú kožu môže dať len dole potom a má to vybavené. A pozor na lososa. Treba si ho spraviť pekne na rúžovo. Toto ešte treba. Takže sme ho dávali neskôr. Ale tamtá strana už je. No a teraz si môžem dať maslo.
si ho hore. A to, takýto trik. A takto si ho blížičko, si ho pekne. Máš rada maslo? Mám rada maslo, ale nie je veľmi fit, takže akože ja ho sama v receptoch veľa nepoužívam. Keď používam nejaký tuk, tak väčšinou olivový olej, tak to tak striedmo, hej, alebo iné takéto oleje. Ale šéf-kuchári radi používajú maslo, no, lebo dodáva fakt jedlu takú tú fajnú chuť a je to taký plný tuk, nie? To presne tak. Že... Na mňa baví na tom tá karamelizácia, to ma na tom najviac baví, že tá orešková chuť potom. To nám stačí z tej strany. No. Dobre, teraz super. A teraz rybku už si ju nechám na pavici a vypnem. Takže vypínam šporák, vypínam pastu, máme uvarenú, stedenú, al dente pekne, môžeme si dať trošku oleja, toto čo ti zvýšilo. Trošku si takto. A môžeme si dať pesto. Tak, zmiešať. Ale asi dám menšiu pavičku. Hej? Dobre. Takže páči sa, môžeš si dať pesta koľko chceš. Takže páči sa. Ďakujem. Môžem to s týmto rozmiešať? Nech sa páči. S čím rozmiešavaš také cestoviny? Môžeš aj s tým. Hej? Krásne ružové cestoviny máme. Krása. Šikulka si. Spolu. Super to je. Sme šikuliaci. Super, super. No a čo máš, aké plány do budúcnosti? Čo chystáš? Fúha. Ďalšia kniha? Plánuje veľa. Kniha tiež je v pláne koncom roka. Chcela by som robiť, že do 5 surovín. Okay. Pretože ľudia majú radi rýchlo, málo surovín a v podstate zdravo, rýchlo. Hej. Presne tak, to je taká klasika. To robila aj Jamie Oliver, sa mi zdá, že robila aj 15 minút. Tuším, že hej. A aj neviem, či nie aj 5 surovín, či tiež nemá taký koncept. Je to možné. Ja sa väčšinou pýtam svojich fanúšikov, im dávam hlasovať, že čo by chceli ďalšie, no tak a väčšinou mi akože tam zahlasujú za takéto presne rýchle riešenia a naposledy to 5-minútové ich zaujalo. Super. Takže to je ďalší plán a potom chcem rozvíjať aj tie... Začala som robiť také rýchle riešenia, že jedlá s vysokým obsahom bielkovín a tak. OK. No. Takže začala som s raňajkovými kašami s proteínom a tento rok som robila aj proteíny prírodné. V podstate je to cielené na ženy, ďakujem, aby im to urýchlilo vlastne to zdravé a fitness stravovanie a hlavne tie bielkoviny doplnilo do jedálnička, pretože väčšinou moja cieľovka má problém s chudnutím. OK. Že chce proste dobre vyzerať, chudnúť a tak. A to je zámer aj tých fit receptov. Je to tak, že väčšine tých žien chýbajú bielkoviny v jedálničku. A snažím sa prinášať im nejaké zdravé a prírodné produkty, také, ktoré sú fakt kvalitné, že nie sú to nejaké katalógové riešenia, ale Si mi donesla, musím sa pochváliť, dostal som darček, tvoju ovsenú kašu. Ano. To je taká tá raňajková, ne? Áno, zalieš a ješ. OK. 3 minútky a hotovo. Easy. Takže keď sa čo je aké zloženie? Ovsené vločky, proteín, sušené liofilizované jablká, škorica. Ja som ti donesla pri chuti jablkové štrúdľa, takže preto je tam to liofilizované jablko, škorica, stevia na osladenie, ale naozaj taká dobrá, že necíti tam tú pachuť, čiže to je bez cukru. A čia semienka, moruša, goji semienka, ľanové semienka a myslím, že to je aj všetko. Tak to je veľmi healthy, by som povedal. Áno. Nech sa páči, pozrite si lososa. Ja som si stiahol takto pekne kožu. Je to krásne vidieť. A ja by som si ho ešte takto dal a že rozbil si ho trošku. Super. Presne na takéto flejky by som si ho. Losos je krásna olejnatá ryba. Tak. Takto by som si ho rozbil. Takže to Super. si úplne nechám a môžeme si to ozdobiť. Že? Aha, s kozím sírom ešte zvyšným. Trošku síra. Super. Sa teším, že sa učím od teba. Ja od teba. To je tvoj recept. No áno, ty máš svoje ťahy, no. A ešte môžeme aj oriešky dať. Ešte by som dal oriešky, ale oriešky by som spravil nadrviť? tak, že by som nastruhal. OK. Ja by som takto nastruhal. A úplne dostane inú dimenziu. Perfektne, to vyzerá ako parmezán skoro. Áno, presne. Super. Dobre, super. Krásne. A microgreens si ešte. dostala ešte microgreens, si donesla. Ready, steady, go. Krásne. There you go. Hotovo. Basta. Krásne. Zvládli sme to rýchlo. Vyzerá to super. Áno. A určite to bude chutné. Poďme na to, ideme papať. Kamaráti,
sedíme, ideme papať, najkrajšia časť celého varenia potom, že sa pekne napapáme. Poďme na to, ale ja ešte predtým predstavím jednu z tvojich kníh a teraz sme sa o tom bavili, že ty si normálne, že hviezda. Si predala cez 100 000 kníh. To je, akože na slovenské pomery je to veľmi krásne číslo a gratulujem. Ďakujem veľmi pekne, hej. Úprimne ti gratulujem a vidím, že si začala robiť aj takéto veci, ako si spomínala, že fit kaša, čo sme sa bavili tiež o tom dole, tak asi máš viacero produktov. Zatiaľ kaša a proteíny, veľa prichutí z oboch a pomaly rozvíjam sortiment ďalej. Super, krásne. A túto v tejto zrovna knihy obedy a večere môžete nájsť aj tento recept, ktorý sme si pripravovali. Tu rovno na titulke, lebo taký je super. Hej. A teraz sa idem trošku vyspovedať, ale začneme papať. Nech sa páči, dobrú chuť prajem. Ďakujem, dobrú chuť. Vyzerá to skvelo. Poďme na to. A začnem ťa spovedať, že budeme rozprávať s plnými ústami, ale nevadí. Povedz mi tvoje najobľúbenejšie jedlo. To je ťažká otázka. Ťažká, že? Hej, lebo stále sa to mení. Hej. Niekedy by som povedala, že pizza, keď som bola ešte malá. Nevyzerá, že by si jedávala. Ďakujem. A tu mám napríklad fitness pizzu z ovsených vločiek a tvarohov a chutí naozaj akože dobre, samozrejme nejak klasická pizza, ale veľmi dobre. OK. Ťažká otázka. Ja vždy odpoviem, že to, čo mám na tanieri. Dobrá odpoveď, dobrá. Ale také cestovinové jedlá mám veľmi rada, akože... Obľúbená ingrediencia? No u mňa napríklad nesmie chýbať nikdy ovsené vločky, tvároh, nejaký syr, nejaké celozrné alebo strukovinové cestoviny a kuracie mäso, nejaké kvalitné, prípadne hovädzie ešte, alebo strukoviny ešte cicer, ktorý je moja veľmi obľúbená strukovina. Robíš si humus alebo? Väčšinou robím cicerové kari. Okay. Keď potrebujem nejaké nie mäsové jedlo, bezmäsité, tak máš rada pikantné? Hej, veľmi. Milujem pikantné tiež. No a kari milujem, takže kari je asi taká pre mňa jedna z najobľúbenejších vecí, čo varím, keď varím, že mám kamošov alebo kamošku, že príde a pozrieť a to si navarím, že otvoríme si fľašku vína, popri tom kecáme a varíme si. A super. To je také, že tak na dlhšie a kari varím aspoň tak 2-3 hodinky a tu ten základný sós, ten base, že nech to je pekne skaramelizované, nech sa prepoja tie chute. No poďme ďalej, napríklad tak si Košičanka, rodina. Čo máš rada, aké podniky v Košiciach, povedz? Obľúbená reštika, bistro? Nejedlo Bakoš bistro. Hej, Maťka, pozdravujeme, ahoj. Ďalej Rosto mám rada na stejky. Tam som nebol, nie? A Niko celkom. Niko je klasika, aj Prešovská. Tu je Prešov, by som odporúčil Cviker, Nozu a Niko, potom keď my otvoríme. Tešíme sa. Ja sa veľmi na to teším a už to ide, dá sa povedať, do finálnych úprav pomaličky, že už sa naozaj rekonštruuje, takže už to je vidieť, že sa niečo deje konečne aj na tej stavbe. Dobre, tvoja obľúbená krajina na jedlo? Viem, že si bola teraz na Bali na mesiac. No tam to bolo skvelé. Oni majú veľmi dobrý ten gastroštandard, by som povedala, a bolo tam fakt veľa dobrých reštík. Kde si bola, na Ubude, alebo? My sme cestovali po celom Bali. Okay. A ešte na ostrovoch sme boli. Okay. Takže skúšali sme fakt všetko možné. Najlepšie na tom je ten zážitok, že tam ješ ako kráľ, hej. Piješ do reštiky, všetko stojí 3 €, hej, ešte aj v dobrej reštike. Proste dáš si všetko ochutnáš, čo je tam na Ubude je taká tá Belgičan, tam odboroval, som zabudol, teraz mi vypadlo meno. A je to ako keby taká Michelinová reštaurácia, keď oni nemajú Michelina teda, ale že veľmi vysoký štandard. A tam som bol ešte s mojou ex, neviem, 10-chodové menu a bolo parované s koktejlami. Takže ku každému jedlo koktejl, si predstav 10 koktejlov. Fíha. A sme išli dosť veselý odtiaľ. Dobre, tam sme neboli, no, pravde, ale jedlo tam bolo skvelé, akože z každej kuchyne sa tam dalo dačo nájsť. Čiže akože toto bolo super. V Taliansku sa stále dobre neješ, podľa mňa. To bene. No dobrá. Tak. Ľudská, ďakujem ti veľmi pekne, že si prišla, skvelo navarila. Veľmi rád som ťa osobne spoznal. A budem tvoj veľký fanúšik, budem ťa podporovať. Ďakujem, ja takisto a ďakujem za pozvanie. Ďakujem pekne. Sranda. A všetko dobré. Priatelia, ahojte, vidíme sa v ďalšom dieli. Zatiaľ ahojte. Ahojte.